Dobrý. Máte stres? Ne. Mám trochu suchou ústach. Dajte si vodu. Máte strach? Ne, nemám. Nedám si vodu. Nemám strach. To je dobré. Víte, keby ste boli pod stresom, tak to môže znamenať, že sa mi chystáte klamať. Tak nechystám sa klamať. Tak fajn. Môžeme začať. Môžeme? Balog je nevinný, nikdy by nič také neurobil a myslím, že to musia všetci vidieť. Bože, keby som tak dostal euro za každý jeden raz, čo som dnes toto počul. No, ale to predsa o niečom svedčí, nie? My sa tu nemáme o čom baviť, ste jeho kamarát, musíte to vedieť. Isté, isté, isté. Ale viete, rád by som sa vás spýtal na niekoľko drobností. Filip bol v niekoľkých nebezpečných misiách. Áno. Afrika, Južná Amerika, prevažne frontové línie však. Áno, vlastne je to hrdina. Áno, no a chcem sa vás ako lekára opýtať, či z čisto medicínskeho hľadiska je možné, že to, čo človek zažije v týchto nebezpečných zónach, môže vyvolať tzv. Posttraumatickú stresovú poruchu, PTSD, ak sa nemýlim, hej? A je možné, že táto porucha môže nastúpiť aj po niekoľkých rokoch však. Je to možné, že... No a je možné, hej, čisto teoreticky, ja neviem, že táto choroba sa môže prejaviť, čo ja viem, násilným správaním, sexuálne motivovanou agresivitou, skratovým konaním, hoci ten človek predtým nikdy takýto nebol? Toto vám nahovoril nejaký blbý psychiatr? Blbý psychiatr? Nie. Vaša kamarátka, docentka Blatná. Elenka? No tak čo, Myšiak? Dám si pohár vody. Vidím.